Štefan, Čiar. Števo, kde je? Takže sme s Tráskom na rómskej osade a odovzdávame balíčky rómskym deťom, ktoré tu žijú. No dobre, idem s ním vnúka, bo živý. Nie, ešte počkajte. Ocko, šikovne, bo deti pomrznú. Zamrznú im nožičky. Števo, kde je? Števo doma. Tak nech príde tu. Čau. Máš balíček? Áno. Tu som ja, more, to dcera moja. Ja sa postavte tu tak, že sme spravili fotky. Všetci sa postavte dokopy, aby som vás fotila. Zoznam, tak som chodil tak maličky, jak si chcel. Ja sa na to sám kvom. Tam ten už pošol preč, som kazala čakať. Dobre, utekajte. Otvorte si ešte. A čo sa povie? Nič, pani? Ďakujeme. Všetky deti spolu povedzte ďakujeme. Ďakujeme. Nie nám ďakujte, ďakujte Bohu. Dobre, otvorte si, čo tam máte, jak som zvedavý. Michal, tam spadlo, pozeraj chuďa. Áno, tie duchovní, radostal, gorol nedostal. Jakže nie, tam som